Srdečne vás pozdravujem. Ak sa vidíme a počujeme, myslím si, že by ste možno potrebovali poradiť, čo sa týka výživy. Nebudem mudrovať ja, nebojte sa. Mám tu rešpektovanú výživovú poradkyňu, volá sa Klaudia. Pekný deň želám. Dobrý deň. Klaudia je výživová, rešpektovaná, sympatická, výživová poradkyňa. To je najdôležitejšie. Predstavujem si vašich klientov, nejako vyzerajú teda, ale kto sú vaši klienti? Moji klienti sú väčšinou ľudia, ktorí potrebujú redukovať telesnú hmotnosť v prvom rade, avšak často sú to aj takí ľudia, ktorým bola lekárom odporúčaná zmena životného štýlu, napríklad klienti, ktorí trpia rôznymi chronickými ochoreniami, alebo sú v nejakej liečbe, v rekonvalescencii, potrebujeme ich prinavrátiť čím skôr do normálneho aktívneho života a veľmi často sú to aj diabetici. Čiže všetky tieto skupiny, ktoré ste vymenovali, by mali mať nejaký taký dokonalý, nejaký manuál k zdravšiemu životu. Máte ho? Kde je? V nejakom fajli alebo v trezore? Ako to je? Nie je v trezore. Tento manuál v podstate dá sa povedať, že ani neexistuje, ale môžeme sa teda zhodnúť na tom, že každý klient alebo každý pacient má svoje špecifické výživové potreby, na ktoré treba prihliadať, ale v podstate taký spoločný, dá sa povedať, menovateľ toho celého je, že strava musí byť pestrá, zároveň musí obsahovať správne množstvo bielkovín, sacharidov, tukov a spĺňa tie špeciálne požiadavky vzhľadom na určitú diagnózu. Napríklad u práve diabetikov je nutné dodržiavať zásady diabetickej diety a zároveň takisto, ak sú tam nejaké pridružené ochorenia, tak treba k tomu samozrejme prihliadať. No dobre, diabetická dieta. Existuje aj DDD, teda dokonalá diabetická dieta. Ja viem, že je to individuálne, ale predsa len tam tá škála je pomerne široká. Dokonalú diabetickú dietu by sme mohli v podstate asi definovať tak, že je to dieta, ktorá obsahuje správne sacharidy, ktoré nám nebudú spôsobovať rozkývanie hladiny krvného cukru, ale zároveň je nutné, aby pacient prijímal aj dostatočné množstvo bielkovín. Tá potreba bielkovín je zvýšená, na rozdiel u bežného človeka je to nižšia hodnota, teda nejakých 0,8 g na kilogram telesnej hmotnosti, ale u diabetikov sa to môže vyšplhať až na 2 g na kilogram telesnej hmotnosti, pretože vlastne potrebujeme zabrať napríklad aj úbytku svalovej hmoty, straty kondície a tým pádom aj potrebujeme zabraniť rozkývaniu hladiny krvného cukru, aby diabetik nepadal do hypoglykémie alebo do hyperglykémie. Lebo tam už z toho mi logicky vychádza, sa dostávame k komplikáciám a komplikácie tam už na dohľad je nejaká hospitalizácia a veľmi nepríjemné veci. Presne tak, mnoho diabetikov čelí aj rôznym iným ochoreniam, ktoré môže sprevádzať aj nejaký zápal, alebo sú to rôzne iné chronické ochorenia, pri ktorých môže byť sprevodným znakom aj napríklad práve spomínaná strata svalovej hmoty alebo nechutenstvo a tým pádom zhoršený výživový stav diabetika. A preto vlastne v tomto prípade veľakrát lekár zasiahne do liečby a to predpisovaním klinickej enterálnej výživy. Ja teraz som sa, že klinická enterálna výživa, tak doteraz som ako tak akože stíhal, ale toto už nestíham. Čo to je, Klaudia? Klinická enterálna výživa je špecifická výživa, ktorú predpisuje lekár na základe nutričného stavu pacienta. Konkrétne napríklad u diabetikov je táto výživa obohatená špeciálne o cukry alebo sacharidy s postupným vstrebávaním, aby sme zabránili poklesu alebo výkyvu hladiny krvného cukru a zároveň je obohatená o protizápalové omega-3 mastné kyseliny. Táto klinická enterálna výživa tým pádom pomáha obohatiť si jedlo, aby bolo nutrične plnohodnotnejšie, tým pádom pomáha zlepšovať rekonvalescenciu pri pridružených ochoreniach, zabraňovať úbytku svalovej hmoty a stabilizovať hladinu krvného cukru. Kalorické tabuľky málo kto stíha, hej? To znamená, že to musí niekto vyvážiť, navážiť, zapísať a v rámci toho funguje aj klinická enterálna výživa. Ja sa učím nové veci, to je super. Existuje možno nejaká dávka, že koľko to je, že čo stačí na koľko? Áno, existuje aj dávka. Samotný pacient by mal denne užiť dve takéto fľaštičky tejto klinickej enterálnej výživy, aby si nutrične obohatil svoje jedlo. Tieto fľaštičky alebo túto dávku môže využiť rôznymi spôsobmi. Napríklad si tým môže nahradiť jedlo, alebo si ho môže pridať do svojho obľúbeného jedla. Toto ma zaujíma, že dve fľaštičky koniec, že som ako kozmonaut, alebo je to o tom, že tie dve fľaštičky, ktoré sú vyvážené, preto je to klinické enterálna výživa, pridať do nejakého jedla, ktoré je
moje obľúbené a zaručí mi to nejakú úroveň živín a veci, ktoré potrebujem. Správne na to sa pozerám a vidím. Presne tak, nie je to len o týchto dvoch fľaštičkách. Pokiaľ je to možné, tak pacient by mal prijímať bežnú stravu a pestrú stravu, ale týmito fľaštičkami, o ktorých sa rozprávame, si vie stravu veľmi pekne obohatiť. To sa veľmi teším, pretože my sme v tomto kuchynskom prostredí aj preto, že si to dokážeme a po informáciách máme pre vás aj inšpiráciu. Človek, ktorý to všetko spojí, to znamená tie klinicky enterálne výživové fľaštičky do jedla, ktoré možno je obľúbené, sa volá Ivan, ktorý vie všetko o zdravej výžive, pretože to študuje a teraz nám to aj ukáže. Áno, ukáže, je nachystané, tak poďme sa na to pozrieť. Ivan, servus teda, ahoj. Ahoj. No, potrebujem vedieť tie tri veci, inšpirácia. Veterníky. Áno, alebo venčeky. Venčeky. Áno. Chia puding. Áno. A jedno teplé môj sviečková. Puding, chia puding, môj, a čo, sviečková? Áno, sviečková. OK. Klaudia, otázka, je toto OK s doplnkami, ktoré chceme použiť? Určite áno, znie to veľmi zaujímavo. Dobre, to prvá vec je sviečková. Sviečkovú ideme použiť tento produkt. Klasika, toto vieme si pripraviť, každý má svoj recept, svoj neprezrádzaj. Sviečkovú nebudeme učiť nikoho, kto robí sviečkovú, vie. Má ten svoj postup. A v podstate možno mu je ľúto, že nemôže jesť to tak, ako je možno klasické. Práve preto tu máme niečo, čo je nutrične, výživovo OK. No, samozrejme, dobre. Áno, tak týmto produktom viac menej vieme znížiť aj glykemický index tohto pokrmu a tým, že vlastne, ako sme spomínali, tie pomalé cukry, obohatíme nimi toto jedlo a tým pádom zaistíme stabilizáciu hlavne krvného cukru u diabetikov. A ty stále len pozeráš na Klaudiu, ty máš robiť. Ja použijem miesto smotany. Aha, tento produkt. A nepoužijeme tam, ako sa dáva karamel alebo cukor. Aha. Ale už len dáme masielko a troška citrónu. OK. Má pracovať, pozera na Klaudiu. Dobre. Čiže základ sviečkovej, každý má vlastný. Chvíľu sa nebudeme počuť, ale zostaňte s nami, lebo budete ešte potom vidieť aj tú konzistenciu. Ja verím, že to sa podarí. Musíme zamiešať, lebo je to usadené. Jo. Dobroš. Počuj, to si aj vysával zároveň, to mal taký zvuk. To poznáme, tento stroj. Jo, veľmi dobre. Čiže toto je moment, ktorý sa volá sviečková. Omáčka. Omáčka. A my sme zvolili pomalé, teda cukry. Tak. Citrón tam dávaš ešte, hej? Áno, dochutím to troška, samozrejme, to musí byť tak sladko-kyslasté. Zamiešam. Konzistencia je krásna, krémová. Vyhral by si súťaž, počúvaj. S týmto určite. No. Teším sa, že to ochutnáme. Ja takisto. Ivan, palec hore. Prvé jedlo máme. Čo bude tu? Ale sekundu, ja vidím, že tam sú... Sme diabetická skupina tu. Teraz rozprávame. Áno, ideme plniť venčeky a už bližšie o tom... No Klaudia, ja pozerám na Ivana, že či sme v poriadku, že či toto je OK, lebo sú nachystané veci, ale venčeky v tejto skupine diabetikov? No na prvý pohľad to vyzerá tak, že koláče a diabetici nejde nejako dokopy, nie je to ešte nejaké venčeky alebo takéto na prvý pohľad kalorické jedlá. Avšak v tomto recepte nevyužívame vôbec žiaden cukor a najmenej žiaden rýchly cukor. Navyše vidím tam tvaroch, čo je vlastne adekvátny zdroj bielkovín, plus ešte pridávame produkt, ktorý sme spomínali na začiatku pre diabetikov, ktorý patrí vlastne do enterálnej klinickej výživy a obsahuje práve tie pomaly vstrebateľné cukry. To znamená, že tento dezert bude mať nízky glykemický index a tým pádom aj diabetik si môže dať koláčik. Klaudia, vy ste zaskočili Ivana, pretože on bol minútu ticho a mal otvorené ústa, počúval, ako vám to ide. Vidíš, a ty toto všetko zdravé vieš urobiť chutne. Spojiť. To je výborné. Odpaľované cesto, prosím ťa, v odrážkach. Odrážkach. 250 vody, 50 masla, pol čajovej lyžičky soli, štvrť čajovej lyžičky z kypriaceho prášku a nesmieme zabudnúť potom, keď sa bude zamiešavať s vajíčkami piatimi. 5 vajec.
5. Give me 5. To je nalovička. Dobre. Tvaroch sme spomínali. Tvaroch, produkt. Ideme zase, zmiešame tvaroch s produktom, aby sme ten v podstate do toho krému dostali. Super. A zase si použijeme nejakú zaostrovaciu zmes. Môže to byť kľudne guarová guma alebo kakaový prášok. Kakaový prášok, aby nám to nevytekalo. Jo. Lebo to potrebujeme zhusnúť. Ja, Klaudia, vážne musím vám povedať, ja som zostal prekvapený, že venčeky, že týmto spôsobom nie, lebo pre mňa nič kalorickejšie ako venčeky alebo veterníky neexistuje a zrazu ideme, že diabetici, trochu som sa zlákol, musím povedať. Áno, tak vyzerá to tak, že sa to nedá skúbiť, ale už v podstate vieme, z každého koláčika vieme spraviť aj takzvanú takú zdravšiu verziu. Alebo verziu, ktorá má menej cukru, nižší glykemický index a tým pádom ani diabetici už nie sú ľuďmi, ktorí si nemôžu dať sladké. Už tam nejdeme do momentu limity. Nejaké. Presne tak. Je to opäť obohatenie a opäť je to o kvalite toho, čo človek dostáva. A navyše? Druhá vec je doplnené presne o tie tabulky, ktoré nemusím sledovať, lebo už to tam je. Ivan, tebe to tak ide, počúvať. Ty by si sa tým mohol živiť, počúvať. No veď toto. Tým varením, čo? Chcel som dať stroj, ale nebolo by nás počuť, tak to radšej ručne spravím. Jaha, okej. Okay. Takže v podstate krém mám vyšľahaný, použijem cukrárske vrecúško alebo čiapku pre trpaslíkov. To je taký trojuholník úplne, ale to doma neskúšajte. Toto bolo vždy mojím snom, že to raz budem robiť takéto venčeky. Babka robila fantastické venčeky a už som sa naučil plnku. Počúvaj, vyšlo ti to. Krásne cesto, počúvaj. Krásne, áno. To máš stelky, ako čo používajú, alebo v divadle? To som odkúkal. OK, a toto ideme plniť. Krása. Nemáš dva podvozky náhodou? Nepomýliš sa? Čo? Som si to asi rozložil, tak aj bolo dobre. Hej, fú, dobre, tak druhý, tak uvidíme, či tri, číslo tri, bude podvozok, nebude podvozok? Nebude. Nie? OK, tak posledný. Chceš ma nachytať na hruškách? Tak už nemôže byť, no, iba keby bolo opačne. Super. Hotovo, nech sa páči, tu máš tanier. Samozrejme, to sa to môže preliať roztopenou, dobrou, horkou, dákou 80-kou čokoládou, čo nemá cukru. Počkaj. Môžeme, nie 80-kou? Tak môžeme, ale tam už by som dávala pozor. Máme diabetikov, ktorí nepotrebujú redukovať hmotnosť a máme diabetikov, ktorí potrebujú redukovať hmotnosť. Čiže tam to rozlišovať. Áno, tam by som to rozlišovala, takže keď chceme znižovať ten kalorický príjem, tak už tam nemusíme ešte navyše dávať čokoládu. OK, ja len... Ale Ivan si dopraje, takže... Ja len som chcel, aby to bolo troška tak farebne, vieš. Listoček z mety, áno, jasné. Áno, listoček z mety. V tejto kategórii, v tejto skupine ešte tretí recept. Čo to bude? To bude puding s chia semiačkami. Chia si Anička, Klaudia, chia. Ivanova poradkyňa, no. Výživová. A to bude také rýchle, čiže... Čiže môžeme ísť hneď na to? Môžeme ísť hneď na to, aha, ale nemám pripravené veci. No tak si poď pripraviť veci. Takže o hodinu neskôr. Jasné. OK, čo to bude? Tak to bude chia puding, ktorý je veľmi rýchly. Použijeme produkt zase pre diabetikov. A chia semiačka. OK, sme s tým OK? Sme s tým zatiaľ úplne OK. Chia semiačka sú super, veľmi známa potravina, výživná. Hovoria aj super potravina. Áno, hovoria aj super potravina. Je to z toho dôvodu, že vlastne jednak je to zdroj bielkovín, určitých minerálov, ale takisto hlavnou funkciou chia semienok je to, že vlastne majú tendenciu sa tak nabobtnať, spraví sa z nich taká gélová konzistencia, no a čistia črevo. To znamená, že sú také v úvodzovkách detoxikačné. Ty tak sa sústredíš na to, Ivan, počúvaj. Vieš, my nehovor, že toto je všetko. Dvakrát doľava, raz doprava, aby to malo... Dvakrát doľava, raz doprava, to je všetko? To je všetko, v podstate... Ono jediné, ty za toto treba berieš peniaze? Raz za čas premiešať. Ono, keď začnú bopnať, aby boli rozdelené... Rovnomerne. A teraz je to tam zostane. Nie, dobre. Dobre. Čiže skúsime to naliať predsa len. OK. Počúvaj, ja som čakal, že čo to bude, že čo budeme variť, pripravovať, a ono to je hotov som. Keď nám to za nejaký odskúšame čas, ako vravela Klaudia, že to napuchne, nábopná, tak len skúšame, keď to bude husté, potom môžeme na to nazdobiť pekne ovoce a máme buď ranejky, alebo večeru, alebo
10. alebo Lovranta. Easy, ako hovoríme my na Zemplíne. Easy. A tu na Liptove to je ako? Výborne. Izuo. Izuo? Izuo. Dobruo. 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 OK. Dobre, takže o chvíľočku aj s ovocím a máme hotovo aj túto skupinku. Áno. Ja si berem chia. Ja si počkam. Ja ochutnám ten venček. Mhm. Ale Klaudia, môžete aj vy ten venček. Môžem aj venček, ja by som si dala sviečku a potom si dám aj ten venček ako dezert. Takže nielen výživová poradkyňa, ale aj prekladateľka, že prekladá jedno. OK, dobre, OK.